Ahoj, ja som Miško a ak ma ešte nepoznáš, tak si to vygoogli a... Chcel by som ťa pozvať na akciu YouTuberské Vianoce, ktorá sa bude konať 8.12. v Bratislave v Avione. Bude tam kopec YouTuberov, skvelý program, taktiež tam budú aj herné zóny a popri programe bude aj tombola, do ktorej sa môžeš zapojiť. A čo je úplne asi najlepšia vec je, že celá akcia je úplne zadarmo, môže sa tam prísť pozrieť v podstate ktokoľvek, čiže budem rád, ak tam uvidím práve teba, keď pozeráš toto video. No a veľmi sa na teba teším, taktiež sa tam bude predávať ešte aj merch iných YouTuberov. Ja ten svoj ešte stále nemám, no ale keď si zakúpiš merch od iných YouTuberov, tak pár peňazí pôjde aj na dobrú vec. Príďte a vidíme sa 8.12. na YouTuberských Vianociach. Ahojte!